Je štvrtok, 14. január. Vitajte pri správach. Na Zlatibore dnes slávnostne otvorili lanovku, ktorá je najdlhšia tohto druhu na svete. Spája stred Zlatibora s najvyšším horským končiarom Tornik a vedie cez Rybnické jazero. Dĺžka dráhy je 9 kilometrov a jej výstavba stála okolo 13 miliónov eur. Jazda od centra Zlatibora po lyžiarske terény Tornik v jednom smere trvá okolo 25 minút, pričom kapacita tejto kabínkovej lanovky je 600 cestujúcich za hodinu. Obojsmerný lístok pre dospelých stojí 1000 dinárov, pre deti 550. Slávnostné otvorenie lanovky využil prezident Alexander Vučić, aby nahlásil ďalšiu pomoc pri rozvoji tejto časti krajiny. Myslel tu predovšetkým na objazd pri Zlatibore a niektoré cesty v tomto kraji. Tiež avizoval výstavbu moderných športových terénov, čo má prilákať do tohto regiónu ešte viac turistov. Ministerstvo obrany pozýva všetkých mužov zo staropazovskej obce, ktorí sa narodili v roku 2003 alebo aj skôr od roku 1991 do 2002, ktorí z nejakých dôvodov doteraz neboli ešte zapísaní do vojenskej evidencie, aby tak urobili a prišli sa osobne zapísať na adresu Cyrila a Metoda 18 v Starej Pazove každý pracovný deň od 8. do 15. hodiny, a to od 19. januára do konca februára. Muži si majú so sebou doniesť občiansky preukaz alebo overenie o srbskej štátnej príslušnosti. Ak sa nachádzajú v zahraničí, je potrebné, aby sa v tejto veci ohlásili na diplomaticko-konzulárnom oddelení. Vojenská základná služba nie je povinná, ide tu o skompletizovanie vojenskej evidencie, ktorá sa týka mužov nad 18 rokov. V Srbsku bolo za posledný deň testovaných 11 725 ľudí, z nich 1881 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka Starej Pazovy, za posledný deň bolo registrovaných 19 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Počet aktívnych pacientov opäť klesol, momentálne je to 370 ľudí s diagnózou koronavírus v staropazovskom okrese. Od začiatku epidémie, teda od marca 2020 až doteraz, bolo v našej obci nakazených 1770 ľudí. Väčšina z nich mala len ľahký priebeh, no bohužiaľ 9 pacientov zomrelo. Aj keď sú čísla v poklese, naďalej si treba dávať pozor a dodržiavať všetky nariadenia. Obecná správa Stará Pazova aj napriek ohraničenej práci kvôli koronavírusu v súlade s možnosťami realizuje program kapitálnych investícií. Na projektoch, ktoré začali v minulom roku a nie sú dokončené, sa naďalej pracuje a plánujú sa aj nové, napríklad prepojiť dve diaľnice E70 a E75 od Novej Pazovy po Šimanovce, čo sa plánuje počas roka 2021 a 2022. V rámci toho sa začalo aj s opravou cesty zo Starej Pazovy do centra Vojky. Nová asfaltová cesta výrazne zlepší kvalitu dopravy a je to dôležitá cesta vedúca k diaľnici Belehrad-Záhreb. Predseda obce Stará Pazova Ďorde Radinovič pre RTV Stará Pazova vyhlásil, že sa bude pracovať aj na cestách Staré Bánovce-Krneševce, od reštaurácie Putnik do centra Vojky a cesta medzi Belegišom a Starými Bánovcami. Práce by mali trvať niekoľko mesiacov až jeden rok. Cesta medzi Novou Pazovou a Busiami je momentálne zatvorená z dôvodu výstavby nadjazdu nad železničnou traťou. Ten, kto musí využiť obchádzku, na miesto 7,5 kilometra teraz prejde až 23,5 kilometra a obchádzka vedie cez Vojku, Krneševce a Ugrinovce. Práce na tomto nadjazde sú časťou štátneho projektu rekonštrukcie medzinárodnej železničnej trate. Železnice srbská a čínske spoločnosti, ktoré sú vykonávateľmi prác, postavili dočasnú dopravnú signalizáciu a verejnokomunálny podnik Čistoťa, pod ktorý spadá tento úsek, označil dopravné znaky o obchádzke. Z obecnej rady pre bezpečnosť apelujú na všetkých, aby rešpektovali dopravné znaky a je prísne zakázané, aby týmto stavebným úsekom prechádzali motorové vozidlá, bicyklisti aj chodci. Práce budú trvať do konca roka 2021. Zimné prázdniny žiakom pomaly končia. Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove vstupuje do druhého polroku s novým technickým vybavením. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny darovala kameru a grafickú tabuľu, a to nie len tejto škole, ale všetkým školám vo Vojvodine, kde sa nahrával materiál pre online vyučovanie. Národnostná rada je hrdá na výsledok, pretože od marca sa doteraz nahralo celkovo 847 vyučovacích hodín, a to aj pre všetky ročníky
základných škôl aj stredných škôl. Žiakov aktuálne zaujíma, ako bude prebiehať vyučovanie od pondelka 18. januára. Budeme pokračovať druhé polročie tak, ako je čo sme začali v septembri. Znamená, všetci žiaci nám budú priamo v škole. Žiaci prvého stupňa budú pracovať skrz poštu žiakov v triedách, budú pracovať v dvoch skupinách. Niektoré triedy nedelíme skrz poštu žiakov, takže budú v jednej skupine. A po obede stále nám budú v škole žiaci druhého stupňa. Začnú sa o 14. hodine, budú mať pravdepodobne 6 hodín, možno niekde, kde bude potrebné 7. Aj znamená, budeme pokračovať na tento spôsob. Dopravná spoločnosť Lastasriem Stará Pazova začala s predajom mesačných žiackých lístkov na mesiac január. Žiaci môžu v pondelok a utorok 18. a 19. januára cestovať ešte na starú preukážku z novembra a od stredy 20. januára je potrebné, aby mali už nový polmesačný lístok na január. Zajtra sa o 13. hodine v hudobnej škole Ľubinka Laziča predstaví známy srbský gitarista Nemanja Bogunović a pred žiakmi tejto školy predvedie tzv. Masterclass, teda špeciálnu výuku a malý koncert. Ide o jedného z najlepších klasických gitaristov, ktorý študoval v Spojených štátoch amerických a na hudobnej akadémii v Belehrade. Okrem Srbska a Ameriky koncertoval aj v Kanade, Mexiku, Španielsku či Taliansku. Začiatkom roka 2021 Združenie športových rybárov Liňak v Novej Pazove dostalo rybárske lístky, teda povolenia na chytanie rýb a v týchto dňoch majú dosť práce s ich výdajom. V združení je okolo 200 členov v celej staropazovskej obci, no rybárske lístky môžu distribuovať aj v Indii a Batajnici. Celoročná cena je rovnaká ako v Lani, a to 7000 dinárov, no pre starších ako 65 rokov, pre ženy a invalidné osoby s 80% invaliditou je cena na 3500 dinárov a pre invalidov s vyše 80% invaliditou a tiež pre deti je cena 600 dinárov. Je tu jedinečný typ rybárskych lístkov, s ktorými rybári môžu loviť po celom Srbsku, okrem národných parkov a okrem súkromných vodných plôch. Ako vyhlásil Ilja Markovič, predseda Združenia rybárov Liňak, ktoré funguje už 25 rokov, tento spolok distribuuje povolenky Národného parku Frušká hora a verejného podniku Vojvodina lesy. Rybárske lístky platia od 1. januára do 31. decembra. Začiatkom februára sa bude konať ročné zasadnutie. V pláne je okrem pravidelných vychádzok na rybolov zorganizovať počas roka aj 6 súťaží, pomoc iným organizáciám, školu rybolovu a čistenie Dunaja. Meteorológovia predpovedajú na zajtra ešte chladnejšie počasie ako dnes, najnižšie rané teploty až do minus 8 stupňov a teplomer sa najvyššie zastaví na nule. Bude oblačné počasie, do obeda možné aj krátke slnečné intervaly a mierny vietor bude fúkať zo západu. Nazrieme aj do meninového kalendára. Dnes oslavuje Šťastko, zajtra Dobroslav. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.